Bojíte sa povedať svoj názor? Neviem, toto je taká otázka. Záleží, o čo sa jedná. Napríklad v práci. Tam záleží, kde robíte. Tak napríklad vo vašej. No, tak to je dosť problém niekedy. A keď máte pravdu, tak sa aj pohádate? To, viete, to sú také ťažké otázky. To treba zvažovať pre a proti. A v škole ste sa báli povedať svoj názor? V škole ktorej? Myslíte základnej? To je jedno. Tak, ako detsko, neviem, to sa nepamätám nejak, neviem. To bola inakšia doba. A doma? Doma čo myslíte? Doma, čo sa bojíte povedať svoj názor. No, tak už som dostarý na to, aby som takéto veci si vedel zariadiť, ale myslím si, že nie. Bojíte sa povedať svoj názor? Vôbec nie. A keď máte pravdu, tak sa aj pohádate? No tak zatiaľ, ja som konzervatívny, aj som konzervatívny samozrejme a hrabem sa histórii Šlimanskej troji, Šlimanovej. Tak trošku takto texty a tak, to je moje. A doma, keď napríklad sa rozprávate s manželkou, tak sa nebojíte povedať svoj názor? Ale vôbec nie, vôbec nie. Čiže ste schopní aj pohádať sa? To nie, zase nie som konfliktný typ, ja to riešim skôr ináč. Tak sa vyhýbam tejto téme, tak aby to bolo, aj pôsobím, aj chcem pôsobiť tak, že aby som vlastne sa nedostával do konfliktu alebo do nejakých takých situácií, ktoré sú úplne, to mi nejde, som skôr humanista. Tak teda, akou formou prejavíte ten svoj názor? Neviem, musím porozmýšľať, ja sa držím skôr literatúry a veľa čítam, píšem a vydávam občas aj knihy o histórii. Aj teraz mám jednu rozrobenú obdobie barok na Hornej Nitre. Pôsobnosť rekatolizácii a tak no. Bojíte sa povedať svoj názor? Názor ale na čo? Názor napríklad v práci, alebo kedysi v škole, doma. Názor v práci? Tak názor v práci niekedy som povedal, ale ako nejak, že by to pomohlo, tak to nejak nie. Ale nebojíte sa presadzovať, keď máte nejaké dobré nápady? Tak určite. To sa ako presadím, keď sú dobré, tak dá sa, ale... A ste ochotní sa za ne pohádať? Hádať nie, to zase nie. Na tie hádky nie som, tak moc nie. A doma? Doma? Doma, tak tam hej, tam sa viem. Keď sú takto ľudia, tak to viem sa pohádať, ale v práci nie moc. A ako potom vyjadrujete svoj názor? Keď sa nehádate, tak sa snažíte dohovoriť alebo nejako inak? No, tak som buď výbušný, alebo keď to už sa dá, že sa trošku uklidním, tak je to také ako normálne, to riešime. Bojíte sa povedať svoj názor? Na čo? Na žreby? Nie, všeobecne. Napríklad doma, alebo v práci, v škole. Ja aj tak, aha? Tak nie, nie. Keď máte pravdu, tak sa aj pohádate? Aj. Kedy napríklad viete nám povedať nejaký príklad zo života? To ma nenapadá. Väčšinou v práci. Skorej v práci ako doma. Prečo doma nie? Doma sa bojíte teda povedať svoj názor? No, tak doma sa nebojím. Tak doma sa nehádam väčšinou. Snažím sa najmenej hádať doma. Bojíte sa povedať svoj názor? Na čo na môj názor? Všeobecne, možno v práci, kedysi v škole, doma s manželkou. Je. Moje názory. No, jak to... Doma to máme teraz... Všetko teraz v poriadku, no tak čo... To je najlepšie. Neviem, tak to je no. A keď máte pravdu, tak sa aj pohádate? Hej, také pravdu, keď máme, tak áno, pohádame, ale keď nie, tak nie. Bojíte sa povedať svoj názor? Nebojím. Nebojím sa povedať svoj názor, nie. V akých situáciách? Tak všeobecne. Všeobecných situáciách nebojím sa povedať. A ste schopní sa pohádať, keď viete, že máte pravdu? Som, áno, som. V práci? Tak aj v práci.
Súkromí možno s manželkou? Aj súkromí s manželkou, aj dneska je taký život. No. Bojíte sa povedať svoj názor? Nie, nebojím sa povedať svoj názor, ale mám na to svoj názor. A keď máte svoj názor, tak za neň bojujete? Nebojíte sa obhájiť si ho? Viete, ja už nebudem obhajovať nič. Ja som už, čo som obhajoval, to som neobhájil a viete, niekoda je ťažko obhajovať neobhajiteľné. Takže ste schopní aj pohádať sa, keď viete, že máte pravdu? Ale nie, nie, nie. Múdrejší sa hovorí, že vždycky ustúpi, viete ako. Bojíš sa povedať svoj názor? Nie. V škole ako vyjadruješ svoj názor? Sa prihlásiš, alebo sa aj pohádaš so spolužiakmi? Prihlásiť. A keď máš pravdu, tak sa aj hádaš? Áno. Kedy? Aj doma? Áno.